Hej Rub, čaute, zdravím vás, vítam Hej vás Rub, na zdravím vás. CSko.cz Schovka mod, je tu s nami Halko a tento mod spočíva v tom, že sú CTčkari a Tčkari, samozrejme Tčkari majú možnosť vybrať si z 5 Môžem vysvetliť ja. objektov, počkaj, aspoň Tčkarov poviem ja, môžu si vybrať z 5 objektov, ktoré im sú náhodne vygenerované a teda schovajú sa hoci kde na mape, čiže môžu byť napríklad nejaké krabice alebo čo, vidíte tento ani neviem čo bolo, dnes sme ho rýchlo zabili. No a Halko vysvetlí CTčka. No a úlohou CTčiek je hľadať tieto objekty, musíte dobre poznať mapu a všetky objekty, ktoré sú nápadné a do tejto mapy nepatria, znamená, že sú Tčka skryté v tom objekte. A vy ich musíte proste hľadať a keď ich na tej mape nájdete, tak vašu úlohu je zastreliť. Oni samozrejme môžu utekať a vtedy to je ťažšie trafiť. Za každú strelu z vašej zbrane vám zoberie 5 HP zo života a to je vlastne asi všetko. No a teraz sme ten, môžete si za CTčka vybrať z troch od nich, buď budete mať guľomet, plameňomet alebo snajperku, ale je to scout, takže no ale tak sliepko sa musel zabiť. Ja sa zabiť tú druhú, prosím. Vyhral som tiež, a ty čo? Hej, vyhral si mi. No nič, takže teraz ideme hľadať. To je milé, chlapče, že sa tu skrýval. Oh yeah. Dobre, takže play ideme spolu. Kámo, ja som získal reálne rýchlosť, lebo som už zabil, vieš veľa. Nie, som 5. Ja som zabil dvoch a nič som nezískal. Ja som zabil asi troch už. Kámo, laguje mi to. Ja sa nerozbijem. Vylečen, znovu môžeš ísť. Počkaj, kámo, idem si vypnúť všetky one. Prebijam. Že mi to zoberie hápko za prebitie aj. Hej. 17 sekúnd. Nič nezobralo mi. No, to nebere. Držanie zberiem vpravo. Vôbec neviem chlapíka nájsť to, čo si. Kde sú oni schovaní, ja to nechápem. Podľa mňa trošku by mali pridať toho času. Hej, to nechápem. Dosť veľká mapa na to, aby ste našli všetkých. No, ja som Pozri sa, čo som. Skáčeš? Kde sa má... Ja som toto, krík, toto, lekárnička, to je dobré. Pozri čo som! Ja som balvan. V strede mapy má. Ja som kadister na one. Môžem byť aj vankúš ešte. Ja môžem byť toto. Sprve idem s týmto kvetom nakam. Ja idem s touto lekárničkou, to ma nenájdu. Ja sa budem takto pozerať, že či idú, či nie. Šulín je za mnou s plameňometom! Netrafil ma. On sa rozbil. Zabil sa, áno. To som chcel, ale nezabije ma to, riadny lamer. A mňa rozbil ten sniper, ty vole, normálne, ja som si kempil a myslel som, že mňa nevidí a zrazu to... Víš, Andrej, povedz mi, kde si, idem si spektiť. Nevidel ma. Oh shit, videl ma, no. Prčíc, ja som chcel ísť do tej chodby, ty kokos. Do prčíc. Sme nebaš ty, vlastne už nie. Do prčíc. Rozbili nás. Tu kabel, fackaj to. Neviem, kde sú tí naši. Idem ich hľadať tiež. Takže hľadám teraz iba takto po mape, lebo tu máte len voľný pohľad správy, nie je trapné, ale dobre no. Tu je dobre sa skryť niekde, ja neviem, za nejakú vázu alebo čo. Toto nie je nejak extra mapa, toto každý si ju dokáže zapamätať podľa mňa toto mapu. Ona sa dosť hráva. No hej, ona sa dosť hráva, proste už každý ju pozná. Mali by sa hrávať také nové mapy, by mali byť vymyslené. No my sme hrali takú mapu Desert, sa volá. A tam je tu fakt, tam sa hoci kde skryješ, ty kokos. Taká mestská púšť, také mesto a v púšti. Tam sa proste dalo za krabicu skryť hoci kde a bolo to strašne za krabica. By som to skôr nazval. Alebo tu sa dá skryť, kde sú tieto, vieš, ako sa to volá, prčic. No proste, ja neviem, vôbec neviem, ako sa toto volá. Víne sklípky. No ako ideš CT spavnu, doprava, tak tam máš ten taký, ako obchody, vieš. To zmysel. Vôbec nechápem, kde sú tí naši. Aha, tu bol skrytý, ty vole. Brzy vás, vyjebú, to je meno. Hide 15 sekúnd. Si predstav, že by niekto prišiel sem za 10 sekúnd, ja prišiel, aby som potrebil. Idem doľava, vždycky chodím doľava. Ja pôjdem doprava, hej, alebo idem s tebou. Alebo chod tam, doprava choď. Aby sme sa rozdelili. Zapichnutie nožom vám zoberie tiež 5 HP. Aj za hitnutie knifom, ty kokos.
Dobrý pokus, chlapče. Ako Pipinka moja. Neviem. Beri som nejaká fľaša. Ja som už rýchly, chlapče. Si neuvedomil. Som najdrsný. Si zabil jedného a zase... Áno, mám Andrejko. Máš rýchlosti? Máš dvoch? Mám. Tebe si teroristo, dostal si väčší rýchlosť. Tam bolo takto. Kámo, ja som si vzal knife a nemám už tú rýchlosť, to je netrapné. Sa nesklamal teraz z nich. Ne, som sa z nich sklamal. Dobre, takže toto videjko možno prestrihám len na tej pasáže, ako sa skrývame, lebo to je podľa mňa lepšie, takže... Ale môžeme dať, ak bude nejaké také kolo, že ako je strihanie, tiež môže byť. Budem to točiť a proste postrihám to tak, lebo lepšie sú tie pasáže, podľa mňa, čo sa skrývame, to je väčšia prdel. Určite. Určite si nezabudnite pozrieť Base Builder, tyvo. Hej, určite si nezabudnite pozrieť Base Builder, to je niečo. Pší. Ja som to sledoval, už asi tretíkrát som to pozeral, ale ja nemôžem... Fakt si to pozeral? Hej, točíš ešte? Hej, no nie. Ja, tak ja som myslel, že oni si strihol ešte. Hej, nie no tak točím. Ale kde sú skrytí tí dvaja, ja to nechápem, ja som celú mapu prešiel, kámo. No akože aj ja, ale... Ale vieš, ono sa dá chodiť, vieš, lebo keď niekoho vidia, tak možno prejdu, vieš, lebo ono sa dá pozerať za roh, takto keď si oni. Vieš, sa ti skryjú rýchlo, vieš. Aj tebe, keď držíš oné streľbu, tak nestrieľa. Hej. To je nejaké pripravené, že keď chceš full outnúť niekoho, takže na to, že to nedáš, tak proste treba dávky dávať. Sa teda nedá aj full outnúť. Asi nie. Oh shit, Oh, knifey. Vieš, dobre je na CT spawne, vieš, tam sa nevrácia niekto. Dobre, pekná práca. Teraz sa mi skrývať ako teraz. Oh shit, pozri čo som ja, jasný malý kamienok, chlapče, ja som najmenší Pozri čo som ja. Pozri čo som ja. Pozri, ja som malý kamienok, kde nenajdu. Ja som popcorn, ako sa skryješ s popcornom? Bože, ako sa skryjem z váza. Váza, tak tu sprve idem. Chlapče, rovno som si dal kamienok, akurát máča, neviem, tu sa musím skryť, chlapče. To nemôžem nájsť ba. Ja chcem ísť do toho vinného sklípku. A ja som v tom vinnom sklípku. Lebo ja som váza, čiže by som to mohol dať. Pozme, ak by niekto šiel náhodou. Tu sa proste dám a uvidíme. To je najlepšie, hádam, čo môže byť také maličké, alebo tie prachy na zemi, no to sú ešte dobré, lenže prachy sú nápadné, vieš, to nikde nebýva, ale kamienok, to môže byť fakt všade. Ja som taká váza, čo som za takým pozorom. Sa môže aj otáčať, vieš, lebo to taký malý kamienok. A si úplne proti mňa, vidíš ma? Kde? Tuto skáču taká váza. Nie. Teraz ješ ku mne. Nie, kámo, našiel ma. Maj sa. Skočil som. Strieľam po jednom, vieš. Oh shit, otáčam sa aby... Oh shit. Oh shit. Oh shit, ide sem. Nevidím ma. Našiel ma do prčíc, ja som zastal, že uvidíme. Do prčíc, prečo? Ty si hovoril, že som proti tebe a ja som chcel sa pozrieť, kde si. No tak sa tam chod čeknúť do toho. Skáč. Počkaj. Ty si lamer, to si ty. Ty si magor, do prčíc. Ty kokos. Tak som ti vral, tak mám spekti. Hej, spektím ťa. Najlepší ľudia. Ľudia, sledujte tie moje skilly. Proste ja sa tam, hneď sprve sa tam popcornom a... Úplne stať. A ešte sa budeš aj otáčaj sa ma. Otáčaj sa. Popcorn, ale fakt popcorn proste je tam napísané, že to normálne ako ona. Ja som trpnená senka. Počkaj, nejde ti ani z jednej ti nejde a z druhej ti tiež nejde. Z dola ti nejde. Padaj sa senka ku krabici, alebo nie. Rovno, vás sprve sa tam tuto vpred. Veď už nič. Ja som desert som dal, to je dobrá, tá je dobrá. Hej, desert je dobré. Yes, prežil som konečne kolo. Ešte hej. No, opäť sme CTčka. No, ten tam strieľa, to je debil. Už ideme, ako sa nezabiť. To je vinný sklípek. Na to si dávaj pozrieť, preto môže hoci kto niekde vykempiť. Ale lampa, čo? To dám, vieš, aspoň kill teraz mám na videu, no. Oh, shit, rýchlosť. Oh yeah, nemám nič. Nemôžeš, keď máš... sem beží niekto, sem beží. Taká zelená plechovka, ja neviem trafiť, nech zabávam, on sa mi kryje. Kde? Tu je vo vinnom sklípku. Idem ti. Áno.
Si tam skočil. Brzy vás vyjebu. Skoro ťa dal. Hej, úplne, už som mal len 100 hápok a stále mu to šlo celku. Nič fajné, všetko ide, všetko hrá. Zase som zbytočne hitol, ty vole, zase som zbytočne. Čo, tento som úplne nevedel, ten bol úplne stojan na bicykel v strede, Boha, mám najľú rýchlo, som si teraz nemôžem vymeniť na knem, lebo mi to zmizne, boha, som najrýchlo, čo si. Pokúšam. Jedno hápko mám. A mám 200. Chod na spawn. No, ja viem, ja som mal jedno hápko, vieš, som strieľal na spavne, vieš, tak aby som mal jedno hápko a potom mám to healo hneď na 200. Máme tu sliepka, to je rozhodne hráč. Mám 5 hápok. Zabil som ho proste, zabil som ho, čuráka. Oh shit, tak to... Ja som si menil na knaj, bože. A ja som si ho, ne. Bo ja som mal už 3-krát rýchlosť. A ja, hej, ja som si to vždycky vymenil na... Joj, ľudia, viete, ako to na tak robia, že sa, vieš, skočia dole. Oni ťa vidia spoza rohu, vieš. A on podľa mňa ako ťa vidí, vieš, tak stojí na takom mieste, kde skočí za roh. Boha, oni vyhrajú zase čuráci. Tam nebol nik. No to je jedno. Oh shit. Ja som krabica, kámo. Ja som stojan, nie, ja som anténa. Čože? Tak tá anténa mala raný štýl. Hej. No. Teraz túto mapku, čo vidíte, sme hrali už raz. A je to dosť ťažká mapa. Andrej, vôbec nás nie je 8 pri CT-škách teraz. To je jedno aspoň, že... No, vidíš, fajn, oni sa pripoja tam, aha. Budeme 5 na 4. Rozhodne nehituj, ty vole. Mám guľomet už. Hlavne si môžem vymieť. Boha, ja som niekde bugnutý. Ja viem, som to videl. Boha, toto je mapa. Asi najťažšia. Jedna z najťažších mapa, ja to nechcem prekoneknúť, ale... Nehľadám sám, vole. Rekonektujem. Napia sa sprite'u. A som CT-čko, dobre ja. Som s tebou nakoniec, som myslel, že ma to tak tečkam. Chlapče, tu nikoho nevidím. To je najlepšie, ty vole. Tie barely, pozri to. Nie, barely, to sú všade. No práve. Som tak pichneš k jednému a... Hej, ale to sú tu. No hej, no. Zapichneš k jednému. Kámo, inak ale to sú aj tie staré auta, vieš, tu dáš sa, keď máš auto, tak sa dá. Kámo, ak budem mať auto, normálne sa dám. A ja, tío, to auta sa končíš. Ten kontajner tam nebol, Andrej. Za tebou, choď dozadu. Claim. No. Tam skočil takto. Hajzel. Proste on je hajzel, chápeš to? Chápeš, som nemohol ísť a ten kontajner tam nebol, viem, ale... Ja chcem nájsť ten stoličku. No to... Zabij ten kontajner, zabij. Hej, počkaj, idem ho knajknúť, pozeraj, nečaká. Aspoň myslím, že tam nebol. No vidíš to. Vedel som dobrý. Nemeď si tak ne. Né! Musíš po jednom. Ja som zdržal a ono mi to strelilo 3, ale vieš, pritom mi to držalo. Okay. Väčšina, srčí, lavička. Kámo, pozri, mám sekeru. Nemám vody, krompáč, vieš. Kámo, toto tu môžem niekde zapiť. Mám krabicu, idem sa normálne postaviť. Semka, Andrej, som asi oproti tebe, neviem. Idem si dať lavičku, hneď sprej si idem dať lavičku. Daj si z prvej lavičku, hej. Ba tak som lavička, kámo, a... Chlapče, vykempil som. Ak ma teraz, vidíš tú lavičku? Nie, ja som úplne niekde inde. Ak ma teraz nenájdu, tak to musí byť tak trapný. Ak vôbec niekto okolo teba prejde a nevšimne si ťa, tak ten je trapný. Už teraz traja okolo mňa prešli. On je super retardovaný. Škoda, že sa to nedá nejako, vie, že aby som mohol teraz točiť myšou a pozerať sa, ale lavička by mi stála, chápeš? Škoda, no. Prirodne, neviem, že tlačíš Ečko a už sa nepohneš. Čo, že oni sú úplne ľaví. Ja sa musím pozrieť, lebo... Oh shit, on je na druhej strane. Ja normálne idem. Kolo mapy, lebo to ma nudí. Ktorá nemením, vieš, všetko, burínu som tam vymenil, no vôbec nevidel. Som zapomnela.
Som kaktus, kámo. Som čerpný kaktus. Chlapík je tu. A ja ho mám. Oh shit! Prvé sa idem s týmto vankušom Ja som si dal za kropač, vie mne. Ja idem behať s týmto vankušom po mape, môžem ho srať, ak oni ma On mi vyťal headshot. Bolo tu je nejaký krumpáč. Pozri sa, ja som vankuš a idem behať popri ňom. Hej, teraz sa dám na burinu a idem behať za burinu. Nie. Počkaj, kde si? Neviem, ale niekto po mne hasil už. Mám 85 života. Som lavička. Strieľajú po mne. Nevidím. Veď pozerám celú mapu. Aha, vidím tam niečo. Premen si niečo. Dobre. Vidím ťa. Lavička. Idem behať lavičkou. Áno, bej. Vyhral si, pekne ty. Kámo, ja som súd. Ja som fľaška, Ja som najvyššia lampa. Ja som tlačiareň, prečo sa neviem, ja som tlačiareň a počítač. Ja som knáč na zemi. Prečo nemôže byť gauč? Veď jasne, dám si gauč a postavím sa tuto gauču, ty vole. Ja som knáč na zemi, chlapče. Ja som fľaška, kamaráde. Ja som normálne fľaška. Nenájdu ma. Knáč nenájdu, čo si, knáč nedajú. Oh shit, som lampa. Knáč nenájdu, to si môžem skákať cez budovy. Kámo, idem si dať lampu. Vidíš ma? Idem si dať fľašku, nevidím, ale idem si dať fľašku, ideme skákať po budovách dvojskokom. Z prvej. Ja idem do toho. Ja mám proste fľašku, s tým sa bude dobré. Ide po mne niekto. Zdrhám si. Ja som knife vodom. Toto musím prežiť. Chlapče, tu je niekto pri mne druhý. Ty si čo, fľaška? To si ty! Kurňa! On hitol aj mňa, ty dement. Nie. Žiješ? On hitne aj mňa, chlapče. Oh shit, videl ma. Nič, dal ma dole. Kurňa. Musím. Bastard. Poháča, vidí ma. Naháňa ťa? Hej, ale odrbal som ho. Ja som ho vyriešil. A kde si? 30 sekúnd, tak... Ja som tak oné. Na CT spawne som teraz. Bežím si za knife. Dobre, nemusím ťa nájsť. Počkaj, stoj. Nie, nemôže, veď idú po mne. Yo, shit. Vidíte, teraz ťa vidí úplne, či ty vidí, ako si to vypoká, čo si pri veži, je, teraz v takom stanovisku, teraz sú lampa. A vôbec ťa nevidno, boha, tak to zostaň. Oh, shit. Pohoda. Oh! Čo dal? Zatrapošili sme. Má hovná sme. Kde je ten player? Počkaj, on je taká debná tu, ešte jeden bol. Jeden bol taká debná. Neviem, kde je. Ten player si to zase rozbil, ja nechápem, prečo sa tu nedá pozrieť svojich, ty blbý alebo čo, ty vole? Som krompáč, skala, som oný, lopata a kladivo. A burina. Yes, oné som, toto, lekárnička malá. Berem kladivo. Čo si, ja som sa nezakampil. Čo si teraz? Kladivo. Bá, to je dement, tento tu oné. Dúfam, že ma nenájde tento. Som na takej veži, to ma nenájdu proste, čo si, ja si dám moment, to je... Bá, videl ma. Ani si na vežu? Nie, som lekárnička, skáčem si. Musím ho striasť. Čekujem, že semka na vežu, oh shit. Strasiem ho. On ma videl. Do riti. Zase ma vidí. Ne, pipiška ma zabila, tak ja som vôbec nevidel. Och bože. Nahituješ sa, ty dement. Ježiš. Aba to je kaktus, kamaráda, kaktus niekoho. Chlapče, ja som lekárnička v jednom z domov rozbitých. Sú tu aj povalané oné trámy, je tu súd a tri oné. Vidím, ty si taký zelený. Hej, teraz som sa zmenil na vázu. To si radšej nie aj tú vázu.
Alebo tú krabicu, ty vole. Ťa rozhodne ako keď zelenú lekárničku. Trocha sa naprav. Na opačnú stranu. Bá. Ideme. Has, to si už prvým nemáš, veď. To čo máš, ty vole? Počkaj. Táto zrobíš stranu, to je nejaký nákup, ty vole, z Teska. Počkaj. Neviem, to skáčem. Dvakrát spoločne. Počkaj, niečo veľké, čo mám. Tak. Vďal dementný. Nejdem k nemu. On nedá. Aha. On je úplne slepý. Mám ti dať? Čo? Mám ti dať? Yes, som nejaká malé rúrky. Nie, ja som rebrík, chlapče, ja som rebrík do... Kámo, ja som CTčko. Pozri, ja som... To fakt? Ja som pohoda, ja som najväčší... ja som lampa. To idem. Kurna. Som zvedavý, čo ma niekto dá. Stradajem vykempený. A už tu... Ja ma zdesí, ja nezabijem te súboj. Práve, ma prebehol okolo mňa niekto. Práve okolo mňa prebehol druhý. Práve okolo mňa... O hovno! Ty, nie, vráť sa tam! To si ty? Hej, bože. Ja som okolo dvoch prešiel a nič. Oh shit, na ten máme... Ten dement! Zabil! Ja som ťa zabil, Asko som ťa zabil, ja. Hej, jasne si ma zabil, ty, to už bolo jasné. Ja som už videl tú fľašku, ako tam ťa čubí, takže som vedel, ale... Do prčí, strá okolo mňa prebehli boa a ty si ma všimol až. No teraz sa rekonektí, boa teraz sa nemôže prevodiť. No, pekne. Ja som hasiaci prístroj. Áno, som tu, skrývam sa. Yes! Ja som najväčší kameň, som najväčší kameň, kámo. Idem na tú, tam, kde som sa skrýl za tým drevom. Kde? Za tým drevom, kde som ti ukazoval v tej, druhej. Vieš, viem, ja som plechovka, kámo, ja to nedám tam, ja sa tam nedostanem tak rýchlo. Ale prídem za tebou, neboj sa tvoje, mne nehantoš. Ja som už dávno hedba, idem do prvého domu, idem, lebo túto do lambipa. Ani nevedia ma nájsť, idem si rýchlo. Ja idem si skúsiť na tú cisternu, že sa nám dá vyskočiť. A ja idem za tebou, Ondrej, no ne, idem. Idem za nami. Nie, ja som už na tej cisterne, chlapče, to si išiel za niekým iným. Som hore, Andrej. Počkaj. Bo ty si nejaká kola a ja som povedal nejaká limonáda, ja neviem. Ktorý si ma vidí? On ma hitol, uhni. Ja som si dal kámeň, nevidím kola. 7 HP. Shit. Oh shit. Kam utekam? Narazil som do niekoho. Laptop. Môžeš ma pustiť, chlapče? Môžeš ma pustiť? Oni ma nájdu. Ušiel som najlepší. Skáčam, čo si? Vôbec si ma nedávajú, 7 HP mám. Zobru. 31 HP, dávam si to. Ušiel som úplne na druhej strane. Ja som si ušiel, čo si? Ja som ho musel sa zabiť, aby ma zabil, vieš. Lamer, tyhle, pustil do mňa všetko plameňomet, čo mal bá. Riadny čapak, to ja som si utekal. Čo si? Zdával. Idem dávať len tieto, čo sa skrývame od teraz. Duka. Ale povieš, že môžem byť postratá. Ja môžem ísť do tolička, toto neviem čo. Kavovar. Kontajner a cihla, yes, ja si berem tento malý, oný. Andrej, to je ten server, kde toto som ja hral. Chlapče si poriešil, tak tu ma nenájdu, kámo. Kde si? Kámo, vieš ako, vojačo Bear je nejaká dom, čo sa volá Bear, niečo končí na Bear, je to pri TT spavne. Kde ty vole? Pri obesenici, či jak? Nie, od oného na TT spawn musíš ísť, od šibenici na TT spawn sa pozeráš smerom a nejaký obchod tým končí a vidíš na tom, pri dverách je také bielo-červené tieto sú pásy na také lampe alebo čo. Vidíš to? Vidíš, pri tých zelených dverách je napravo také na stene, taká oná. Neviem to popísať, ale som na tom a som cihla. Tam ma nenájdu, vole. Ale povedz mi, kde si. To Barber. Pozeráš sa na Barber?
A ja ešte som stále oné a som dnuka v ňom. Barberi, tak vyjdi von, musíš vyjsť von. Za to ti to stojí, vyjdi von. No, a kde? Si von? Hej. Ako je Barber, tak napravo od tých zelených dverí je na stene vojaká Čo hovadina. ti dáva? To ja neviem, teraz som to videl. A jedna tehla je na tom, ty vole. Ja som si na to vyskákal. A nie z hora, ja som si na to z dola vyskákal. A nevyskočíš dole, ja som skočil dnuka do toho lampy a potom von a vyskočil si hore, ja je. 20 sekúnd. Si vyťal. Ja tu teraz musím proti mi zdrhať, lebo si mi oné. Som sa musel ísť pozrieť na túto, tak tá skršia réto. Čo si, ja som to vyťal, lebo ja som si zdrhal celú hru, celú mapu. Teraz ešte som ťa aj videl. Pá som posteľ, kámo. OK, ja som mal ona, cihla. Všetci sme v tejto stajni, zostajme tu, ty vole. Pozri, čo som, toto ma nenájdu, haraburdy. Bo ja som nejaký alebo popcorn. Kámo, tak ak prežiješ s popcornom, tak ja idem s touto krabicou, kámo, ideme celú onu. Sú traja, ide s touto krabicou. Pozri, poď vonka s popcornom. Kde ja som už ones? Kámo, sleduj. Bo ja idem skákať, alebo nie, ja si dám toto tu. Chlapčak, prežijem s popcornom, som najväčší kalič, hej? Dobre, tak ja si dávam tú veľkú krabicu. Ak prežiješ s tou veľkou krabicou, som najväčší kalič, hej? Hej. Dobre, zatiaľ žijem. Vidíš ma? Bola taká riadna krabica, Poďme sa, ja idem cez okno, ide cez okno prejsť ma, pozeraj sa. Čo si? Videl nás. Ovši, strieľa po mne. Ja neviem, kde je. Neviem kde je, lebo ja nevidím ani cíle. Na mňa si dáva! Nie! Ne, on ma zatlačil do oného a nemal som čo spraviť. Oh shit, ide po mňa. Ide si po mňa. Riti! Teraz si mŕtvý. Kámo, nie som mŕtvý. Pekne ty. Poď preži, krvácaš. Zberaj kali. Rýchlo. Ó, to je škoda, hitol ťa, koľko máš? 33. Poď. Tak ja to zabijem a ja sa teda mohol vyťať. Ježiš, tak toto rozhodne pôjde ma.